Výkon 4000 kW, rýchlosť 160 km za hodinu. To sú hlavné údaje elektrických lokomotív série 350, ktoré ich obdivovatelia volajú gorily. Tieto lokomotívy so znakom letiaceho šípu boli vyrábané v rokoch 1974 až 1976 v lokomotívke Škoda Plzeň. Celkovo ich bolo vyrobených 20 kusov. A teraz už pozor, gorily sa začínajú predvádzať v rôznom farebnom prevedení. Najskôr sa predvádza lokomotíva číslo 1, ktorá je v červeno-bielej kombinácii farieb. Číslo 5 je ešte v pôvodnom farebnom prevedení. Krémová biela v kombinácii s modrou ešte stále vyzerá na trati impozantne. V 90. rokoch minulého storočia dostali gorily nový náter vo viacerých farebných kombináciách s prevládajúcou modrou farbou. Začiatkom roku 2006 železničná spoločnosť Slovensko v rámci nového redizajnu svojich koľajových vozidiel prichádza s novým farebným riešením, v ktorom sa ako prvá objavila lokomotíva číslo 11. Domovom goril je rušňové depo Bratislava Hlavné. Denne tu strojmajster prideľuje gorily na vlaky medzi Bratislavou, Prahou, Budapešťou a Košicami. Každý deň je v prevádzke 13 kusov a najazdia takmer 13 000 kilometrov. Po takomto výkone sa musia o ne v depe aj postarať. V prestávke medzi výkonmi sú v depe pristavované do dielne, kde sa na nich robí potrebná údržba. Najviac sa s gorilami stretávajú rušňovodiči. V čele vlaku ich riadia cez deň
aj v noci a za každého počasia. Rušňovodiči sú zo Slovenska, Maďarska a Česka. Vypočujme si, aký na ne majú názor. No, já jsem spokojen, myslím, čím dál lepší je vidět, že se snaží ta dílna v Bratislave tady je udržet. Gorila je najlepší stroj na železnici. No tak, teďko jsme najížděli na Bastardech a to je rozdíl proti tomu, no. Pohľad z kabiny lokomotívy pripomína pohľad z lietadla. Rušňovodič pozorne sleduje trať a podľa traťovej situácii obsluhuje lokomotívu k potrebnému výkonu. Je to v pořádku. Co máme 2 RSky. Gorily sa im za ich starostlivú obsluhu odvďačujú svojim výkonom a tiež zážitkami pri jazde peknou prírodou. Napokon nám gorily predvedú svoj výkon na trati s rýchlosťou 160 km za hodinu. Tu môžu v plnej miere využiť svoju silu. Keď rušňovodič prejde značku rýchlosť 160 km za hodinu, začne gorile pridávať stupne. V strojovni rušňa začne tanec stýkačov, ktoré svojim spínaním zvyšujú výkon lokomotívy. Walk right down to her gate and see you thinking get it straight, 'cause I want her. I'm gonna ask her. Takto sa stýkače zapínajú stovky krát, aby sa dosiahla maximálna rýchlosť vlaku. Rýchlosť 155 km za hodinu. Ešte kúsok a budeme na maximálnej rýchlosti. Napokon už stačí zaradiť posledný 56. stupeň a 5. šum. A je to. Konečne sa nám naskytá úžasný pohľad, keď pri tejto magickej rýchlosti 160 km za hodinu sa všetko okolo len tak myhá. Viesť vlak 160 km rýchlosťou o váhe 500 tón je pre gorilu hračka. Spokojní cestujúci ani len netušia, aký výkon gorila s vlakom predvádza. Rušňovodič naďalej udržuje maximálnu rýchlosť a sleduje trať, stanice a okolie. Na záver si vychutnajte jazdu gorily magickou rýchlosťou 160 km za hodinu.